cestujem opäť na Dunajské ramená na takú trojdňovú výpravu. Po preskúmaní jednej časti z ramien, na ktorej som bol úspešný, aj po vícero rybačkách a po spoznaní vlastne tejto úseku som sa rozhodol túto rybačku venovať ďalšej časti z ramien, na ktorej som nechytal. Je to opäť nová výzva, že uvidíme, či sa mi podarí behom tej strávenej doby pri vode spraviť nejaký záber od kapra, lokalizovať ich. No a pred sebou mám nejakú hodinku a pol cesty ešte než sa nalodím, tak v podstate bude tma, takže bude to o to horší, ale nevadí, nejak sa s tým popasujem a mám pred sebou 3 dni v peknej prírode, takže držte prsty. No, konečne prichádzam do cieľa, kde sa budem naloďovať. No, bohužiaľ stále prší, takže budem musieť bohužiaľ počkať, než doprší. Potom si začnem rozbalovať veci, čln a snáď čo skoro prestane pršať, nech stihnem aspoň niečo za svetla, ale tak nevadí, no som zvyknutý fungovať aj počas noci, takže uvidíme, no snáď dlho nebude pršať. No konečne prestalo pršať a ja som si našiel také víc dostupné místo, kde budem mať vlastne aj auto pri sebe. No tým, že hlása fakt silné búrky, čo som pozeral, silný dážď a veter, tak nebudem to riskovať niekde v lesi. Tak som si našiel také celkom pekné místo. No a uvidíme. Teraz pôjdem porozbalovať rýchlo veci, než bude tma, ale aj tak budem vyvážať asi za tmy. Už to bohužiaľ nestíham. O 10. večer mi má začať pršať, takže mám čo robiť najbližšie 2 hodinky. Takže idem makať a uvidíme, co prinesie táto prvá noc. Idem úplne naslepo, vlastne dúfam, že tu nájdem také príčiny. Určite budem vyvážať ďalej od seba a uvidím, no, jak vyjedem na vodu, co bude pod vodou, či tam budú nejaké prekážky, hrany a vlastne jak tu budú hlavne príčiny, lebo určite by som chcel dávať do takej pličej vody, tým, že hlása aj celkom teplo. Takže uvidíme, co z toho vyjde, z tejto rybačky, či budú nejaké zábere. No, konečne mám všetko porozbalované, momentálne zatiaľ neprší. No ja si idem nachystať montáž a tým, že som na druhom rameni, tak som použil aj druhý nadvazec, taký jednoduchší, vlastne na štýl, v podstate to je taký ronirik, bych povedal, len nepoužívam bajec plus, ale dávam tam obyčajnú šňúrku. Môže to byť celkom dobré. K tomu opäť budem dávať penovú guličku. No, pod háčik dám 100% 24 mm boris. Takže mimochodom je asi tak 10 hodín večer, takže rozbalovanie mi trvalo nejakú hodinku a pol, aj s položením tyčovek. Večer má možno pršať. No, montáž mám nabitú. Takto krásne. Ľúbi sa mi to výceky, jak tá montáž predtým.
je to jednoduchší. Samozrejme, teraz to dám také atraktívnejší. V flaštičke mám dip. V tej flaštičke ho mám preto, lebo lepšie sa mi to nanáša na tú guličku. Tak to natlačím do tej penovej gule. Si to stlačím. A to drží. Tak to obalím to ešte v paste. Obalím to pekne v paste. A vlastne na obidve udice budem dávať bonito. Nemám co špekulovať. Co sa týka výberem boilies. Na druhém rameni mi to super šlapalo. Takže nemám co špekulovať. No a prvú montáž mám nachystanú. Otvorím si kýbel. Tak to paráda. Jej, ale to zavoňalo. Super. Super pecka. Navlečiem tam ešte pekne PVAčko, lebo je tam, jak som pokladal tyčovú bojku, tak som zistil, že je tam hodne mäkké dno, takže je dosť možné, že ešte budem musieť použiť aj dlhší nadvazec. Teraz mám taký 25 cm, no ale tak to uvidím počas večera, vlastne do rána, či príde nejaký záber alebo počas ďalšieho dňa. Keď náhodou nic nepríde, tak zväčším najprv dĺžku montáže, no a ideme to položiť. No, konečne som na mieste. Idem položiť prvú montáž. Tu je nejakých 3,5 metra hĺbka. Ešte sa takto zvrtnem. Aha, tuto padá do 4 metrov, takže trošku sa vrátim. Aj tam to bolo lepšie. 3,6. Budem to dávať do nejakej takejto 3,5 metrovej hĺbke. To je úplný ideál. Tak. Super. Hop. Pecka. Ešte raz to vyskúšam, no tuto je krásne tvrdé. To je paráda. Takže paráda. Krásne. Hop. To dopadlo. K tomu prihážem takto do kolečka boilies. Nie moc veľa a hlavne dokola k montáže moc dávať nebudem, len takto za hrst a putujem na breh vyviesť rýchlo druhú udicu, lebo začína už pršať. No je 11:30 a ja mám konečne kľud. Obidve udice vyvezené, tyčovky takisto, vlastne svoj vlastný sektor alebo vlastne lovné miesta mám označené iba skrz privlačárov, ktorí tu budú chytať počas zajtrajšieho dňa alebo ďalších dní, aby sa mi tam vlastne na ten krmnom líste
nezdržovali, hlavne skrz sumčáru, lebo vlastne minulú výpravu som mal s tým problém, lebo zabudol som si tyčovky, takže teraz som to nepodcenil. A momentálne začalo po vyvezení poslednej udice pršať, spúšťa sa silný veter, takže uvidíme, co na to povie ryba. Na obidve udice som dal bonito o priemere 24 mm. No, sadil som na jednu kartu, tej guličke vlastne verím. Na minulém rameni, alebo na tém rameni, na ktorém som chytal predtým, mi to prineslo pekné kapre, takže nemám sa špekulovať s iným druhým guliček. No a uvidím do rána, či príde taký prvý kontakt od akej ryby. No, prišlo ráno, som sa akurát obudil a po príchode k vode som zistil, že mám padák, ale vôbec mi to nepíplo. No tak idem rýchlo na vodu, zakrát neprší, pôjdem skontrolovať montáže. No a keď tak našijem čerstvé guličky, nech to je nachystané na den, lebo počas dňa má pršať vlastne, takže idem to rýchlo pozrieť. No, som zvedavý, ako je to možné, že mi to ani nepíplo. Ale mal som tam padák, budem si musieť dať na swingre ešte dáku záťaž. Myslím si, že do nejakých 10 minút začne pršať. Takže celkom bude sranda, no. No dobre, mám to bez olova. Takže to znamená len jedno, že ryba tam dáka bola. No a idem to rýchlo prevesť. Prevezem porád aj druhú udicu. A idem opäť na spátky do bývaku. No, nadvazec rýchlo nabitý. A ja to skúsim položiť. Tentokrát. Tentokrát to položím. Tady je 3,5 metrová hĺbka. Takýto rýchly zákrm. Op. Tak, dobre. Absolútne stačí. Môžem ísť naspäť. Po ceste budem dávať aj backlidy. Vlastne takéto kamene. Uvidíme, či to pomôže. No bohužiaľ, ďalší záber nepremenený. Túto rybačku sa mi strašne darí.
Bohužiaľ sa mi to nepodarilo ani nájsť kotvičku, stretenú montáž. Co už narobím, aj to sa stáva. Opäť znova začalo pršať, takže nejdem ani na vodu. No nevím, či náhodu nejde búrka alebo niečo, tak pre istotu riskovať to nebudem. Udicu mám znova opäť nachystanú, navázanú, doplnil som aj šňúru. No a keď prestane pršať, tak pôjdem previesť aj jednu aj druhú udicu. Teda jednu udicu respektíve vyviesť a druhú previesť. Co už škoda, no druhý záber, ani jeden nepremenený, ale tak snad raz to vystreliť musí. Konečne po dlhšej dobe. Vlastne toto je už tretí záber. No, dúfam, že konečne sa mi ho podarí aj zdolať. Hop. A skočíme na čln. A môžeme ísť na to. Ryba nám pekne táha. Konečne záber. Toto je paráda. Už sa zetmíva. Aj som to chcel ísť ešte previesť. Zakáť je svetlo, ale reku nebudem špekulovať. Nechám to tam pekne do nejakej 10. 11. hodiny. Reku teraz na večer by mohla byť lepšia aktivita. No a parádne to vyšlo. A teraz ešte takto prišiel aj záber. Takže pecka. A celkom dobre, fakt tretí záber, škoda tých dvoch predchádzajúcich záberu. Akože bohužiaľ šťastíčko nestálo pri mne, ale tak aj to sa stáva. Patrí to k tej rybačke. No a teraz sa celkom hodne dosť ochladilo. Sice je vyšší tlak, ale dosť razantne sa ochladilo, pomaly o nejakých 10 stupňov. Vôbec nemajú problém s tú 24 mm guličku, ale táha si pekne. No vidím, že asi nebudem špekulovať. Dám sem asi obidve udice. Vidím, že to tady navštevujú tí ryby. Vlastne tento opačený breh. No super. Není to až taký malý kaper, jak som si myslel. Že hop. Gulička neporušená. Sa pôjde opäť na spátky. No, krásny. No ako sa hovorí, dotretí sa všetko dobré. A takisto to platilo aj teraz. Po nepremenených dvoch záberoch konečne tretí vyšiel. A na konci bol takýto pekný kaper. Super. Teším sa veľmi, že konečne sa usmielo na mňa šťastí po celom dni. Myslím si, že za 24 hodín lovu 3 zábere spraviť, tak to je paráda. Ešte na novém úseku, že idem ho pustiť, udice vyvezené a ideme čakať, či príde počas noci ďalší záber.
noc to bolo ticho, bez žiadnej zmeny. Teraz nad ránem mi prišiel 4. záber od kapra, opäť znova tá istá udica, takisto boilies, bonito, paráda, takýto kaper, krásna forma tela, zdolavačka bola brutálna, stále sa tlačil po dne a ne ho odlepiť od dna. Super súboj. No po super budíku, ktorý som mal ráno o 5, kde bol na konci krásny lisec, je opäť znova obed, že pôjdem sa konečne nájsť, trošku posedieť, pôjdem opäť na vodu, pôjdem pozrieť ľavú časť, že by som skúsil položiť jednu udicu niekam inám, lebo vlastne všetky 4 zábere som mal iba z pravej strany. Vlastne funguje mi iba jedna udica, tak pôjdem vyšpekulovať takú inú taktiku, uvidím, či to pomôže. No teraz sa pôjdem nájsť a trošku si oddychnúť a posedieť, porozmýšľať vlastne, jak by sa mohol atraktívne položiť tú jednu udicu, aby bola dáko funkčná a dosáhnem aj z tej druhej udice záber. No a uvidíme počas dňa, či príde taký záber. Včera bol, bohužiaľ bol nepremenený, utrhlo mi to tú šňúru. Tak som zvedavý, či aj dneska počas dňa príde taký záber. Našiel som také nové místo na ten ľavý prúd. Je tu hodne veľa prekážek. A co mi momentálne ukazuje sonár, tak je tu 3,2 hĺbka, což by mohlo byť super. Škoda, že som to nenašiel už včera, bo vypadá to tu brutálne. Strašne veľa prekážek potopených stromu. Počkám ešte hodinku, možno už ani to ne. A určite sem poputuje tá ľavá udica, z ktorej som nemal ešte žiadny záber. Myslím si, že tady to môže byť celkom hodne dosť zaujímavé. Máme záber. Krásne vonky. Záber cez deň. Paráda. Hej. Sú 3 hodiny po obede a mne sa konečne ozval ľavý prúd z toho nového místa. Na konci bol takýto krásny vypasený kaper. Paráda. Sice má pekné brucho, ale ešte není vôbec nažraný. Nedezného ani
ani krmivo, ani nic. Proste jednoducho má takú krásnu stavbu tela, že super. Pri zdolávaní mi zašiel vlastne pod stromy, takže tam som sa bál, že ho stratím, ale nakoniec to všetko dobre dopadlo a mohol som si poťažkať takéhoto krásneho šupináča. Paráda. A konečne mi fungujú obidve udice. Super. Ešte sa mu nechce. Ešte sa mu nechce. Super. No poď, nadýchaj sa. Poď sa nadýchať. A teraz ďalší výpad. Je tu 5-metrová hĺbka. Musí sa dobre unaviť. Pekne ma takisto tahá. Aj keď samozrejme na toho ranejšieho listka to nemá, ale krásna ryba. Takisto super. No, co, stačí? Ale ešte. Bolo to tam zase opäť vyvezené nejaké 2 hodinky. Začína byť unavený. Už sa netlačí ani ke dnu. Už iba stĺpci. No, poď. Poď. No, poď. Hop. Tak. Asi. Paráda. No je 11 hodín večer a mi sa po celom dni ozval pravý prúd. A na konci opäť krásny kaper. Parádna výprava na to, že som prvýkrát na tento úseku. Nemám slov, fakt, akože paráda. Krásne ryby. Paráda. Idem opustiť. Udice vyvezené. A čakám ďalej. Ďalší záber.
od posledného zábera. Asi ubehla hodinka. To ani to ne. No a môžeme ísť na vodu. Som na míste. No, išiel pekne do padáku. Paráda. Opäť taký ten z tých... Nemám podberák. Dám si... Má takéto... svetlo. Nachystáme podberák. Kokos, ale dobrého. A, už je tu. No poď. Poď. No poď. Hop. Asi tam. No, opäť krásny kaprík. Super. Na parádu. No, ani to dlho netrvalo. Prišiel opäť znova záber z pravej strany. Z pravej udice. Je vidieť, že cez noc mi výceky jezdí tá pravá strana, pravá udica, a cez deň boli aktívnejší na ľavej strane. Takže paráda. Prúd je opäť vyvezený a ideme čakať ďalej. No, mám ďalší záber. Paráda. A zase opäť ľavá udica. A konečne ide do koryta. Takže paráda. Takže hop. Dneska sú kapre pri chuti. Super. Hop. A je tam. Prišiel mi záber 24-ka. Plný to skvit. A na konci takýto pekný kaper. Krásna stavba tela. Super.